No plus minus toto licuje. A tam radšej nechať viacej miesta. Zdrojový kód je pre mňa odhalenie ako keby tých najzákladnejších motívov a postupov, ale zároveň aj techník, ktorými ľudia pracujú. V podstate je to možno niečo, čo čiastočne aj odhaluje know-how, čiže naozaj človek môže nahliadnúť niekam, kde pri finálnom produkte ako keby nemá možnosť. Vlastne aj celá koncepcia knihy, keď som začal nad ňou uvažovať, bola založená práve na tom, že pokúsiť sa odhaliť alebo ukázať to myslenie, tie pohnutky a možno, že techniky a postupy, ktorými pracovali aj prezentovaní dizajnéri. Ten koncept toho systému je založený na prelínaní digitálneho a tlačeného obrazu a vlastne vytváraní alebo pracovaní vo všetkým, čo vzniká medzi tým. To znamená, že máme vytlačený obsah na stranách, ktoré sú čiastočne potlačené, ale zároveň ich dopovedáme tým digitálnym obrazom. Lenže keď pohybujeme tou fyzickou knihou, ten obraz zostáva statický, čiže vznikajú tam rôzne nové súvislosti, hlavne medzi tými stranami, alebo teda medzi tým, čo sa odohráva, keď človek listuje ďalej. Fashion source code, to je nejaký kód našej módy. A ako tu vidíme, tak v podstate každý z nás pracuje s niečím iným. A ja ten kód vnímam ako ten akoby vlastné vyjadrenie sa toho výtvarníka, toho návrhára, ktorý vychádza akoby z nejakých tých slovenských tých koreňov tradícií, ale nielen v tom slova zmysle toho ľudového, v spojení s tou modernou technológiou. Práve podľa mňa to je aj tá budúcnosť tej módy, prepojiť tú tradíciu, to, čo máme, s niečím novým. Naša inšpirácia, myslím, že vyplýva vždy z našich koreňov, alebo tak ako ja napríklad pracujem v mojej aktuálnej kolekcii, ktorú som vytvorila s fotografiami z môjho detstva, tak tú tradíciu vidím napríklad práve v tej farebnosti tých fotografií 90. rokov a tá vytvorila taký úplne špeciálny farebný kód celej mojej kolekcie. Ma bavilo, aj ma baví stále sa vrácať do tej minulosti, ale nie takým tým úplne nejakým prvoplánovým spôsobom vyťahovať ten ornament, ktorým je vlastne známy, ten ľudový odev tradičný a to odievanie, ale skôr tak ako prepájať to s tou súčasnosťou a priniesť do toho taký nový pohľad. Tak osobne vnímam, že je naozaj fascinujúce stáť na tomto globálnom fóre. Naozaj Londýn je proste úžasné, pulzujúce mesto, ktoré prijíma nové impulzy, nové momenty, ktoré absorbuje všetko takéto inovatívne, naozaj ako špongy a myslím, že aj z toho historického hľadiska je pre slovenskú modu takou obrovskou príležitosťou byť súčasťou nejakého globálneho príbehu. A v súčasnosti to ani inak nejde, dá sa tak povedať, že z mody sa stáva globálna téma a preto je ako keby dôležité snažiť sa vstúpiť do toho obrovského kolobehu
A myslím si, že práve v súčasnej dobe je mimoriadne aktuálne práve v dobe globalizácie hľadať také tie individuálne prejavy tých jednotlivých krajín, jednotlivých prístupov. Myslím, že naozaj organizátori tou témou Utopia hľadali nové možnosti, nové cesty, povzbudzovali práve momenty, ktoré idú ako keby proti tým globalizačným tendenciám. Je skvelé, ako keby vidíte svoje veci v takom inom kontexte, v takom inom prostredí a konfrontácii vlastne nejaké aj s tými ostatnými dizajnérmi a inými prístupmi. Je to aj také motivačné do budúcna, že sa cítim taká namotivovaná a teším sa, že idem vytvoriť niečo nové. Je to pekné, práve tá rôznorodosť, tá multikultúra, to je to, čo robí vlastne ten svet módy a celkovo život zaujímavým. Sme tu už 3. rok a vidíme teraz ten veľký posun aj v tom, akí ľudia z fashion businessu sem prídu a prišli. V tejto chvíli môžeme povedať, že skutočne reálny záujem majú ľudia z obchodného domu Barneys o jedného z našich dizajnérov. Rovnako ako pred chvíľou tu bola Hilary Alexander. Prišli sme ľudia z London College of Fashion, vyslovene konkrétne sa pozrieť na našu exhibíciu, na našu knihu interaktívnu. A tu je vlastne vidieť, ako skutočne už zapadáme viac a viac, aj keď pomaly, na tú fashion mapu sveta, čo ma veľmi teší.